Ak chceš vedieť, ako spracovať hnev k tej pozitívnej zmene a ako ho využiť ako katalizátor zmeny, sleduj toto video. Tak, teraz si povieme, ako spracovať hnev. V prvom rade si povieme základy triggeringu alebo mirror worku. Všetko to, čo my vnímame tam vonku, sa odráža ako od zrkadla a vracia sa späť. To znamená, že to, čo ja vnímam, čo sa deje vo vonkajšom svete, je v mojom vnútri. To znamená, je to projekcia môjho vnútra, tá sa odrazí a ide naspäť. A teraz si povieme taký príklad toho, ako pracovať s hnevom, ale nie toxickým spôsobom, ale naozaj transformačným, pretože hnev je katalizátor zmeny. Je katalizátor zmeny. A poďme sa pozrieť na to, ako je ten katalizátor. Pamätám si, že pred asi pol rokom som mala discovery call s jednou pani, ktorá bola mentorkou, koučkou, pretože som cítila, že potrebujem aj ja nejaký support. A tak ja si s ňou volám a táto pani mi hovorí: no, tým, že si uvedomujem svoju vlastnú hodnotu a viem, čo prinášam a že som vlastne tým katalizátorom, tak ja si prosím 2000 eur, spolupráca trvá 3 mesiace a počas nej si zavoláme 4-krát na 60 minút. V tom čase som robila jednorazové sešky, nemala som žiadnu stabilitu, a proste chodili ste mi, nechodili ste mi, nemala som vlastne vybudovaný nejakú foundation a základ, aby ja som sa cítila safe, aby som sa cítila zastabilizovaná. A tým pádom som hľadala support a podporu v tom, že čo môžem ja zmeniť vo svojom živote a v svojom biznise a ako byť a žiť stabilnejšie. V tom čase ja som si za sešku pýtala 111, 90 minút. Táto žena, ktorá na sociálnych sieťach mala tak 200 followerov, možno do 2000, neviem, a nemala žiaden presence, a si v podstate vypýtala 2000 za 3 mesiace spolupráce a vlastne za 4 sešky. A ja si v tom momente som pocítila brutálny hnev, extrémny hnev. Začala som normálne, že nadávať. Ja som, že to není možné, že ja sa tu bojím vypýtať si viac. A je tu nejaká žena, ktorá si dokáže vypýtať toľko. A doslova som sa nasrala. Ja som cítila ten hnev, ako vo mne vrie. Ja som cítila, ako úplne bublem. A ako idem vybuchnúť z toho všetkého. Ale potom si hovorím, že OK, ak je tam ten hnev mi chce niečo povedať. A opýtala som